In Baha'i marriage, two souls learn how to assist one another so that they both may achieve their twofold moral purpose. For Baha'is marriage is not only a physical bond, but a spiritual one as well. It is the commitment of the two parties one to the other and their mutual attachment of mind and heart. Pamätám si, Adamko, že si chcel byť všeličím, že si chcel byť smetiarom, chcel si byť paleontológom, chcel si byť motorka. Ani jedno z toho nevyšlo, ale stal si sa úspešným sociálnym antropologom a prakticky veľmi úspešným animátorom. Drahá ľudská, život máš za odmenu a viem, ako neuveriteľne ťažké boli viaceré chvíle v tvojom živote a prežila si toho veľa a nie každý by to dal tak ako ty. A aj to svedčí o tej tvojej sile a chuti žiť a spoznávať. Exactly what I'm looking for. Dear family and friends, it is with greatest joy that we welcome you to the wedding ceremony of Lucka and Adam. Lucka, ako vieš, tak ja som vedel, že si pre mňa tá práva ešte predtým, ako sme spolu chodili. A vyzerá to tak, že som mal pravdu. S nikým by som tu nebola radšej ako s tebou. A s nikým iným by som si nevedela lepšie predstaviť svoj život ako s tebou. Môj domov je domovom mieru. Môj domov je domovom radosti a potešenia. Môj domov je domovom smiechu a radosti.